Ahojte! My sme a kapela Voicing a oslavujeme už 5 rokov na hudobnej scéne. No a za týchto 5 rokov sme sa venovali hlavne cover verziám svetových hitov v a kapela štýle. Poslednú dobu sme však k tomu pridali aj naše vlastné autorské piesne, tiež v a kapela štýle, ktoré môžete nájsť na YouTube alebo na iných streamovacích platformách. Poslednou piesňou, ktorú sme vydali, je pieseň s názvom Všetko má svoj čas. A ten čas práve prišiel, pretože vydávame náš debutový album, ktorý bude zároveň historicky prvým autorským a kapela albumom na Slovensku. Financovanie takéhoto projektu je však veľmi náročné a preto potrebujeme aj vašu pomoc. Stačí, ak si kliknete na link pod týmto videom na náš projekt na Startlabe a podporíte nás či už ľubovoľnou čiastkou, alebo si vyberiete jednu z odmien. No a takto si môžete kúpiť náš album už teraz a keď vyjde na svetlo sveta, my vám ho pošleme. Vedzte, že každá jedna vaša pomoc, či už to bude zdieľanie alebo pomoc finančná, je pre nás mimoriadne dôležitá a veľmi si uvážime. Ďakujeme vám a dúfame, že sa vám bude náš album páčiť. Ďakujeme. Ďakujeme.